Meditácie Ľubomíra Stančeka. Útorok, 18. týždňa v cezročnom období. Matúš 14:22-36. Sila viery. Na svojich prechádzkach ste sa iste zastavili pred obchodom so starožitnosťami. Je módou zbierať starý nábytok, staré žehličky, taniere, lustre a iné predmety. Po oprave a vyčistení je človek na svoju zbierku hrdý a teší sa z nej. A preto sa nedivte, keď pán Ježiš Petrovi vyčíta, že zapochyboval. Kto vie, ako to s ním bolo? Veď aj dnes mnohí ľudia pokladajú vieru za vlastníctvo starých, za prežitok doby. Vieme, že pán Ježiš nasycoval zástupy chlebom a rybami. Keď sa rozišli, Ježiš odišiel modliť sa na osamelé miesto. Apoštoli nasadli na loďku a podľa Ježišovho pokynu sa odplavili na druhý breh. Nevedeli, kde sa Ježiš utiahol. Tu sa zvečerilo. Zotmelo a nastala búrka. Rozbúrené vlny sa dvíhali a malá loďka sa potápala. Apoštoli sa báli. Boli smelí, ale teraz ostali sami na mori. Ich majster tu nebol. Nevedeli si poradiť. Naraz zbadali, že sa ktosi k ním približuje a kráča po vlnách. Zľakli sa. Domnievali sa, že je to mátoha, morský prízrak. Báli sa ho viac ako vln, vetra, búrky, bleskov. Ale spoznali Ježišov hlas. Schopte sa, to som ja, nebojte sa. Peter sa chcel presvedčiť. Pane, ak si to ty, rozkáž, aby som prišiel k tebe po vode. Šiel a vlny sa poddávali a utvorili bezpečný chodník. Keď však vietor silnejšie zavial, zlakol sa. Vlny sa opäť dvíhali a on sa začal topiť. Strácal vieru a zúfalo volal. Pane, zachráň ma. Maloverný, prečo si pochyboval? A Peter sa zachytil podávanej Ježišovej ruky. Tak je to s každým, kto by chcel čo len na chvíľku zapochybovať, či naozaj všetká múdrosť, ktorú Ježiš hlása, je pravdivá a či nám pomôže. Viera má veľký vplyv na život. Cirkev hľadá a buduje vzťah medzi vierou v Boha a evanjeliom, medzi skutočným, plným a bohatým životom. Francúzski biskupy prehlásili, najhlbšia príčina všetkých deformácií je v úbohosti viery. Čo všetko sa dá skryť za slabosť našich úbohých slov. Koľko nevedomostí, strachu, dobrej vôle a nepriznanej úzkosti srdca je v nich utajená. Často sa o viere rozpráva ako o nejakej veci, ktorú máme celú alebo len tak na poli. Pojem mať vieru je nesprávny. Viera nepatrí k tomu, čo máme, ale k tomu, čím sme. Vieru nemám, ale buď som veriacim alebo neveriacim človekom. Denne sa stretávame s ľuďmi, ktorí sú navonok krásni, smelí ako Peter Apoštol, ale pri najmenšom náraze stávajú sa duševne chorí, strácajú vieru, pochybujú a napokon predsa prídu k chybnému záveru, že viera je len pre ostatných. Prečo práve ja, ktorý som plný života, by som sa mal obmedzovať, dodržiavať príkazy a nežiť naplno to, čo mi dáva tento život? Bratia a sestry, nijedna žena je silnejšia ako apoštol Peter. Na pokojnú loďku jej života nieraz naráža oveľa silnejšia vlna, búrka. A ona sa nepoddá, lebo vie, že viera to je život. Viera nie je chorobou, ktorú môžeme niekde chytiť. Vieru sme nedostali ani do kolísky, ani pri krstiteľnici. Viera nie je určenou konštrukciou, stavbou, z ktorej keď odstrániš základný kameň, celá sa zrúti. Viera je život. Viera je to, čo ťa udrží, čomu patríš, čo ťa chráni. Viera tebou disponuje. Viere nemôžeme vymedziť hranice, preto ju musíme chrániť, stále ju posilňovať, aby rásla, bola vždy živá. Jedine viera nás oslobodzuje od otroctva, ktoré je často životným údelom neveriacich. Sestri a bratia, búrky, vlny a blesky prichádzajú aj v našom živote. Často sme z nich nešťastní. Niekedy sa stáva, že i tá najmenšia vlna, ktorá prichádza, aby nás obmila, aby naša viera ostala čistá, často táto vlna zachytí celého človeka, ktorý pod jej náporom stráca vieru. Povedzme si úprimne, koľkých takáto búrka oddialila od kostola? Koľkí ostali doma namiesto toho, aby posilnili svoju vieru účasťou na svätej omši, ale my sa nemusíme pri nich zastavovať. Stačí, ak sa spýtame sami seba, aká je moja viera?
Ako vieme reagovať na všetky nárazy, vlny, blesky proti našej viere? Nezostaneme náhodou mlčať, ak sa nadáva na náboženstvo cirkev Svätého Otca? Vieme si svoju vieru vyznať všade, kde sme, alebo ju zatajíme? Keď nebudeme odolávať všetkým nátlakom, ktoré proti viere sú, náš život nikdy nebude pokojný. Loďka nášho života sa poniesie po rozbúrenom mori a tam sa už nikdy nezachránime. Ak sa odkloníme od Krista, sme stratení. Jedinou našou záchranou je Ježiš Kristus. Ak sa s ním dokážeme celkom spojiť, ak ho dokážeme nazvať svojim bratom a priateľom, podá nám svoju pomocnú ruku. Keby sme ale chceli od neho sa odvrátiť, stratíme sa. Ježiš nás do priateľstva nútiť nebude. Jedine Ježiš nás zachráni na rozbúrenom mori nášho života. Nemôžeme súhlasiť s tým, že viera je len pre starých. Chceme predsa žiť moderne. A to, čo bolo kedysi staré, nábytok, žehlička, taniere, všetky starožitnosti, je predsa moderné. Takisto ako aj viera je stále moderná a patrí nenahraditeľne do nášho moderného života. Amen.